Dobrý deň. Radi by sme vám ukázali, ako spárovať rozhranie BD Wi-Fi s riadiacou jednotkou pohonov NICE. To vám umožní ovládať pohony NICE prostredníctvom aplikácie. V prvom rade musíte vypnúť napájanie pohonu, následne môžete vložiť BD Wi-Fi do riadiacej jednotky a opätovne zapnúť napájanie. V ďalšom kroku si na svojom telefóne stiahnete aplikáciu My NICE. Nájdete ju ako v Apple Store, tak aj v obchod Play. Po spustení aplikácie je nutné vykonať registráciu. Zadajte svoj e-mail a vytvorte si heslo a dokončite registráciu. Na zadaný mail vám príde potvrdenie, po ktorom sa môžete prihlásiť do aplikácie. V aplikácii zvoľte možnosť pridať dom a vyplňte povinné údaje. Potom vyberte tlačidlo Automatizácia a následne možnosť BD Wi-Fi. V aplikácii odfotíte QR kód z priloženého návodu. Zadáte heslo miestnej Wi-Fi sieti, potvrdíte pripojenie k BD Wi-Fi a odsúhlasíte niekoľko ďalších krokov. BD Wi-Fi sa spáruje s miestnou Wi-Fi sieťou a máte takmer hotovo. Potom už len pomenujete automatizáciu. Kliknutím na ikonu brány ovládate pohon, dlhším podržaním ikony otvoríte ďalšie možnosti. Dúfam, že sa to každému podarí bez väčších problémov. Ďakujem za pozornosť.